Už mám balíky a mám tu Lega. A mám tu Lego Fenixa, mám tu Lego Formu 1. Guys, mám tu balíky, mi prišli balíky, ktoré som si mohla objednať zakúpom z Alza. Vyhrala som teda súťaž, že mám celé 3. miesto. Vyhrala súťaž a dostala som poukážku 50 eurovú do Alzy, že som si mohla objednať, čo len som chcela. Tak kúpala som si Lego, ako inak. A teda zo 4 plátna a máme skoro tie isté veľkosti. A každé 2 plátna majú tú istú veľkosť. Neviem, ktorú mám byť prvé, ale som taká excited, lebo až mám čo sa robí, lebo som na penke, už sa kompletne nudím. A som pred operáciou, čiže už nedeľu idem a strašne sa tu doma už nudím. Čiže idem sa priznať, lebo už som aj mokrá. Sú bavčaci až, takže no. Bye! Uvidíme sa za chvíľku. Guys, ja sa ešte dávam obed, lebo ja som aj raňajky. Čiže ja som ešte nemala ani obed, tak ja sa najem haušky si dám. A máme brinzové hauštičky. Ňami, ňami. Ukážem. Ňami, ňam. Čiže no. A potom budem odbaľovať Lega. Lebo ešte sa chcem najesť, som hladná veľmi, ja som moc nejedla, lebo ja som od 8 hodiny. Takže tak. A guys, potom neviem kedy vidieť ďalšie video, lebo od budúceho týždňa, čo je v prakticky pondelok, som v nemocnici, od nedele budem v nemocnici, čiže budem aj operáciu, takže neviem kedy vidieť ďalšie videá. Asi po prázdninách. Takže no, víš mi gulag a idem zatiaľ, kým sa najem. Guys, ja toto idem otvárať na vlastnú bezpečnosť a toto je moja teda milovaná postielka, mám tu milované veci teda a toto posteľ teda na nej spím. Ale mám to už guys celku, čiže guys potom teda idem toto otvárať na vlastnú bezpečnosť. OK, prvý set, čo idem otvárať je, no tento set, čo mám teraz v ruke, tak to je Harry Potter set. Sa mi zdá. To je Felix. To je Felix. Felix. Guys, ja toto akýby otváram na vlastnú bezpečnosť. Takto, je vlastne zvojný štýl. OK, čiže máme tu 296 pieces, teda 299 kuskov Lego, Lego Harry Potter. No, to je 299 pieces, teda to pôjdu do mojej kolekcií, tam hore. Ale na druhej strane až tam, kde vy ste postavení, ale vy to nevidíte tú moju poličku, ale ja tam mám vzadu poličku a tam mám že veľa Lega, čiže neviem, či sa mi tam vlastne niečo zmestí. Dobre, kde sa to otvára? Aha, tam zasa, tam to klikátko zasa. Jej, sa to otvorila. Koľko máme taštičiek, aby sme videli? Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5. A tu máme návod. Tak guys, tu máme tie balíčky, budem teda na posteli stavať, lebo na posteli sa mi chce stavať. Som ledva ísť ku stolu. A neviem, že som si dala vadať žotelky reálne. Ja sa im najem zasa? Nie. Není pod perinou? Nie. Mal som tu taký čierny ovládač reálne. Tu není. Není. Ok, tak no.
To je môj prvý set Lego. Ja som si objednala 2 sety za ten kupon teda. Takže to máme prvý balíček. Ja si to guys roztriedujem. Takže no, ak vám to príde divné, ale no, neviem komu to príde také divné. No, ja si to rozdelím najprv tie farby. A potom už viem, že nemusím otvárať balíky, ale už viem, čo mám použiť. A guys, ja si ešte musím zohnať organizer na Lego, čiže už nebudem musieť dávať si akéby súčiastky do jedného sáčku iba. Má to rozstrednené proste iba podľa farbičky. Ja si najprv dám na kopu, rozdelím si to a potom už môžem stavať akéby. Je to viacej trochu drina, ale ja to milujem a preto som postavila si aj jelenia z Harryho Pottera. Teda patronstva Harryho. Áno, pokiaľ ste to video nevideli, ale to je video z mojich narodín. Deň po mojich narodinách to je video. Pár dní. To video, kde som stavala set Lego Harry Potter Patronsa. Už asi viete, že ja mám veľa týchto setov Legových, hlavne Harry Potter. Počkej, ja mám, guys, ja som aj v Dánsku jeden stavala. Tam mám teda tú policu hlavne. A už odtiaľ mi jedno Lego spadlo. To je môj zatiaľ polička. A ešte sa tam dajme tú formulu a Felixa. Takže potom tu máme Hedvigu, Aragorna, Harryho a Rona, Malfoja, čo... takže ja tu mám aj z adventného kalendára teda, guys. Čiže tu mám aj napríklad, neviem, to má figurka, nevadí. Potom Brickhead, Stonks a Kingsley, to som si kúpala v Koleni. Potom Remusa a Harryho. Potom Fort Anglia, ktorá je celá v dvojke. Minecraft mám Lego set, samozrejme. A Dobby! A potom tento foťák, ktorý som si len nedávno kúpila. Srdiečko potom a tak. Čiže no, ja tu mám veľmi sa toho a vidíte už. A proste, ja si to takto potrebujem, že červená ako červená ja tak. A potom už viem, kde o čo mám brať. A takto si to ja sa mám aj tie veľké sety. Napríklad ten veľký najväčší, môj najväčší set, čo bolo. Tak. Bol to tento blízko nej. Tu máme už tajn. A už to bude. Už iba meč a Minecraft musím obriť. Tak. Ježišmaja. Uj. A to milujem. Toľko to. Hotovo. Zasa na moju bezpečnosť otváram ďalšie. Toto je set Formula 1. Red Bull Oracle. Viete čo? Ja som sa smiala s mojím kamarátom, takého kamaráta z Indie, a my sme sa smiali, lebo viete čo? Nie tam jedna vec vadí. Nie tam Max Verstappen, reálne toto je Formula 1 a Red Bull bez Maxa.
Takže toto je zatiaľ môj best obľúbený set. Takže uvidíme sa tak v poličke, keď to bude mať hotové. Zabudli sme si to otvoriť. Takže som fanúšik F1 na Formula 1, takže to je za mňa najlepšie. Aj keď tam nie je Max, pre mňa je to najlepšie. Tak kde sa to zase... Aha, tam je to zase ten prst. No. Dobre. Dáme to. Koľko toho tam máme? What the fuck? Ne. Na Google sa píše Max Verstappen a prečítam tomu typkovi môjho na vode. Až teraz reálne uvedomila, že v tomto sete je nakoniec Max Verstappen. Má tam nášho Maxika, ale s blondiavými vlasmi. Potom to upravíme takto. Ja to teraz, aj keď som jeho fanúšička, som nevedela, že mal blondiavé vlasy. Až teraz, keď mi to brat povedal, ty kokos. No teda... Tak sa ešte čo mám učiť. Áno, ideme to stávať. Možno vidíte video na šorte, ako to stávala som. Takže už za chvíľku to mám hotové. Asi za chvíľku, neviem, či už môžeme povedať to za chvíľku, ale už za chvíľu to mám hotové kompletne. A už som ako je Maxové formula. Ja už som na tom. Ja už tam dávať Red Bull, potom kolesa a dá more. A príjme, ja sa teším, keď to uvidím. Hotové už. Takže ideme na to. Potom sa vám ozvem. Bye bye. Máme to hotovo. Možno na šate budete vidieť, jak dopadlo to. Ale reálne, come ja som myslela, že to bude takto pekné normálne, ty kokos. A reálne mám už 15 a ja som si dala vekovú kategóriu, že 18. Takže, bye!